Trošku je problém pri štyroch ženách dostať sa k slovu, ale mohutne bojujem. Tá zelenina bola ozaj riadne rozvalená. Mirka bola sklamaná sama zo seba. Keď hostiteľka niesla dezert, tak my sme úplne že... Wow! Wow! Keď sme to začali konzumovať, tak tie ústa sa aj zaklopili. Idem aj do toho jablka. Proste nikomu nevyhovieš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.